Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás 11. level v svete Jalar v Khidgarte. Zbúra prežúvavcov. Preží nekonečný príval ogrov vďaka pomoci dvoch skúsených hrdinov. Ciele, tvoj hrdina musí prežiť, bonus, ak bude mať menej ako 4 riadky kódu, použij slučku na zničenie ogrov. Použij slučku alebo cyklus Valtru, aby si odvrátil útok hordy prežúvalcov. Použijeme metódu nájdi najbližšieho nepriateľa na nájdenie najbližšieho nepriateľa, na ktorého potom zaútočíme. Takže cyklus Valtru, v ňom nájdeme najbližšieho nepriateľa, vložíme si ho do premene nepriateľ a zaútočíme na neho. Celý program spustiť. Vzbúra možno.